Pred 30 rokmi sa technológia oslavovala za prísľub pohodlia a prepojenia. Dnes, hoci tieto sľuby splnila, prináša nové výzvy. Naše denné aktivity sú teraz výrazne vystavené znečisteniu z technických zariadení na rozdiel od minulosti. Ahoj, volám sa Simon Lowe a budem hovoriť o elektromagnetickom žiarení, EMR, a jeho vplyve na naše telo. Naše bežné prístroje nám uľahčujú život, ale bombardujú nás potenciálne škodlivým elektromagnetickým žiarením, EMR. Stále vystavenie EMR z Wi-Fi rúterov a nositeľných technológií vyvoláva obavy o dlhodobé zdravie. Tento neustály nápor je modernou formou znečistenia, všade prítomnou, ale neviditeľnou, obklopujúcou nás bez stopy. Svetová zdravotnícka organizácia, známa ako WHO, označila rádiofrekvenčné elektromagnetické polia za potenciálne karcinogénne, čo naznačuje, že EMR môže spôsobiť rakovinu. Zdravotnícki odborníci ako doktor Satvinder sa vyjadrili k možným vedľajším účinkom EMR, pričom zdôraznili, že deti sú obzvlášť zraniteľné. Detský mozog, vrátane hypotalamu, absorbuje 1,5 až 2-krát viac elektromagnetických polí ako mozog dospelého. Ale kostná dreň dieťaťa absorbuje až 10-krát viac elektromagnetického žiarenia ako u dospelého. Mozog je oveľa viac absorpčný, lebka je tenšia. A keďže je menší, ak dostane rovnakú dávku, menšie tkanivo absorbuje viac ako väčšie. Prvé, čo treba urobiť, je držať zariadenia vyžarujúce žiarenie ako mobily ďalej od tela. Vypnite všetky elektrické zdroje, keď ich nepoužívate. Po tretie, môžete použiť harmonizátory elektromagnetického poľa, ktoré vyvážia vedľajšie účinky žiarenia zo spotrebiča. Na tento účel doktor Satvinder odporúča používať harmonizátory elektromagnetického poľa, ktoré pôsobia proti účinkom EMR na ľudské telo. Na druhej strane emeritná profesorka na Trent University v Kanade, doktor Magda Harvas, odborníčka na biologické účinky elektromagnetického žiarenia, ukázala, že EMR negatívne vplýva na krv, srdce a autonómny nervový systém. To môže viesť k príznakom ako zlý krvný obeh, bolesť hlavy, únava a dokonca aj problémy so sústredením. Teraz, keď ste videli skutočné účinky EMR, lepšie chápete, ako môže negatívne ovplyvniť vaše zdravie. Pozrime sa bližšie na reakcie nášho tela na EMR. Naše telá sú citlivejšie na EMR v rozsahu 30 až 300 MHz, keďže absorbujeme žiarenie oveľa viac, podobne ako špongia vodu. Keď naše telá absorbujú EMR, rezonujú s frekvenciami našich orgánov. To môže viesť k negatívnym účinkom na naše zdravie. Preto je dôležité regulovať našu expozíciu. Americká FCC stanovila limity priateľných úrovní vystavenia EMR. Cieľom je chrániť verejné zdravie. Mnohé zariadenia však fungujú blízko týchto limitov, čo vyvoláva obavy. Raising concerns about the cumulative effects of daily exposures in our life. EMR je vždy okolo nás, aj keď ho nevidíme či necítime. EMR is always around, making it a persistent problem. V nasledujúcej ukážke vám to predvediem. Dovolte mi predstaviť môjho kolegu Davida. Použijeme aplikáciu SDR, ktorú si môžete stiahnuť na Android. Ako vidíte, aj keď nie som v kontakte so žiadnym zariadením, tento nástroj a anténa zachytávajú základné žiarenie v prostredí. Graf ukazuje, že som naladil aplikáciu na 72 MHz, frekvenciu mozgu.
Pozrite sa na úroveň žiarenia. Predstavte si, vaše telo je neustále bombardované týmto šumom. Teraz chápete, prečo mnohí zle spia a majú občasné bolesti hlavy. Teraz k zaujímavejšej časti, toto je M-Guard, harmonizátor prostredia. Zapnem M-Guard a uvidíme, čo sa stane. Odpočítavame. 3, 2, 1. Pozrite sa na to. Pozrite sa na obrazovku. Úroveň základného žiarenia sa výrazne znížila. Ďakujem veľmi pekne, David. M-Guard potláča vonkajšie frekvencie, aby nenarušili procesy tela. Ochrana nie je len prevencia, ale investícia do zdravia vás a blízkych. S M-Guard robíte krok k zdravšiemu životu v technologickom svete. Ak sa vám video páčilo, kontaktujte zdieľajúceho a navštívte www.mguard.com. Get back to the person that shared this video with you and visit our website at www. Volám sa Simon. Dávajte na seba pozor a zostaňte zdraví. Take care and stay healthy.